Cuba, creo todo. Ya lo han hecho al Cuba. Cuba, Cuba. ¿Quieres vivarle? No, ale, aspoň to zvučalo. No, ty můžeš jíst? No. A dokonce. Když si ju zaspíval, když si ju, když si ju zaspíval, když si ju Našel jsem lísteček, ten přezorel hájím. Bolí jazrdečko, bolí jazrdečko, že už nejsou dobrý. Krásná melodia. Krásná. Na srdéčko, bolí mi já srdéčko, že už nejsou mladí. Kdyby já byl mladší, měl bych pravé koně. Kdyby já byl mladší, měl bych vrané koně. Na tu svoju pivu, tu svoju rozpivu, posadil bych na ně. Na tu svoju pivu, tu svoju rozlivu posadil bych na ně. To je pro dobré zpívat. Thank you.
in sale starai trece, de nemino mile coace, iar to nașe zicea, cu muzici zace. De asusa chirucii, na mali pohari maș, mali pohari maș, ale ște ne dorievaș, mali pohari. Kruči god komori, lebo je krčmar hori. Krčmarik je hori, jeho hlavka boli. Boli od palenki, boli od palenki, lebo ju veľmi ľúbi. Boli od palenki, boli od palenki, lebo ju veľmi ľúbi. Baby.
Okay.
повязали, мовних образов. Rinaldovi Joahovi, alebo Berky Mrenicovi a starému, alebo Farkašovcovi. A teraz tu moju! A zaspieval dobre tomu šuhaňu, čo má košiar šírom pod, polibočku pri potôčku, aj šírom svete kraje. A ja som Fera mal veľmi rád. Manželevi Krížikovi, viete, výborný spevák, výborný nakoniec aj dobre hral na husliach a výborne maľoval. Čiže obdarený úžasným talentom, všestranným. Ešte zaspievajte, povedzte mojej materi. Ja vám ju zaspievam, musím byť tiše. Haló, ticho! Vy to viete, ticho! Ženy, povedzte, ich sú ticho. Ticho! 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 Zaspievam, aj sa nakoniec s vami rozlúčim. Áno. Len tišie trošku, poprosím tam vzadu. Na to ružím. Nie, že by som si vynúcoval nejakú pozornosť, ale keď sa spieva, tak trošičku. Ale keď ja, no. Fero Zvarík, veľký tento spevák, ja som ho miloval. On bol trošku, nie že trošku, on bol nesmierne noblesný človek. A on tú noblesu a eleganciu, samozrejme bohem, to vieme, ale on to dal aj do tej piesne. Vy, čo ste tu prítomní a čo veľa ľudí poznám aj po Slovensku, vy ste takí typickí ľudovkári a ste výborní. Vy máte trošku možno, že také tie naturálne hlasy, ale krásne. A najmä keď počujem dvojhlas, keby dvojhlas, ale počujem trojhlas a niekde sa objaví, nedaj Bože, ešte aj štvrtý hlas, tak to je úžasné. Ale Fero ma voľa kedy učil ako osobný priateľ. Ivan, není umenie ľudovú piesne zaspievať s navretými žilami. Viete, to aj u nás. Na silu. Na kráľovej hory. A už to tlačia chlapi. Dobre. Ale podal, aj ľudová pieseň má svoju vrúcnosť. A ja som to veľmi počul aj u vás, ale aj u chlapcov, teda chlapcov, pánov, ktorí prišli z Moravy, jak oni krásne tiež aj frázujú. A to ma Fero učí. Ľudová pieseň nie je o tom, kto vyšie zabľačí, zahučí. Ale čo odovzdáš, akú energiu. A o tom je aj pieseň, prečo o tomto hovorím. Aby ste možno lepšie pochopili, prečo budem spievať tú pieseň tak, ako ju budem spievať. Pieseň sa volá Povedzte mojej materi. A budete možno prekvapení, vždy mi napríklad aj pravil Fero, pokús sa každú slohu tak povediac trošku inak sa spieva. Lebo nie je umenie 3 slohy, 4 slohy, 8 slov, ako verky. Ale daj. Ale pani ma naháňa, aby som nerozprával, aby som spieval. Lebo jej vyjde baterka. Jej vyjde baterka, no tak pozdravujem. Baterku pozdravujeme. Povedzte mojej materi, a
ani na zajtra, Gobenus. Ani na zajtra, Gobenus. Oj, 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 oj. Lebo madrabi, Lebo madrabi odvedu. Povedzte mojej materi, povedzte mojej materi, oj, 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 nech mi šije pár košelí, nech mi šije pár košelí. Tu jednu peknú Janovu, tu jednu peknú Janovu, oj, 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 tu druhú hrubú pláčenú, tu druhú hrubú pláčenú. V tej jednej budem sedieť, v tej jednej budem sedieť. Oj, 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 v tej druhej budem vysetí, v tej druhej budem vysetí. Joj, nevešajte ma na dúby, nevešajte ma na dúby. Joj, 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 lebo ma zjedia holubí, lebo ma zjedia holubí. Ale ma poveste na jednu, ale ma poveste na jednu. Aj, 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 aj. Kam milá chodí po vodu, kam milá chodí po vodu. Keď milá vody nabrala, keď milá vody nabrala, oj, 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 na vtáčence zavolala, na vtáčence zavolala. A posledná slova. Hej, heši, heši, vtáčata. Hej, heši, heši, vtáčata. Oj, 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 oj. Veď je tá hlavka načatá. Veď je tá hlavka načatá. Oj,
Yeah.